Ahojte. Ahoj. Ako bolo v škole? Dobre. Čo ti je? Dnes si doviezol Tomáša neskoro do školy. No hej, a? Za posledné dva týždne je to tretíkrát, čo meškal, a všetky tri razy si ho viezol ty. O čo ti ide? Že ak nie si schopný normálne sa k tomu postaviť, že máme syna, ktorý chodí do školy... Nehádajte sa! My sa nehádame, Zlatko. My sa iba rozprávame o dospeláckych veciach. Prestaňte kričať. Chcem ti len povedať, že ak nie si schopný nášho syna načas zaviesť do školy, tak máme problém, Zlatko. Chodí do prvého ročníka, nie je to koniec sveta. Ostali sme trčať v zápche. Jasné, že keď odchádzate na poslednú sekundu, tak ostanete trčať v zápche. Lebo ty nikdy nechodíš neskoro však? Nie, keď veziem svojho syna do školy. Áno, lebo ty si perfektná. A už neironizuj, dosť mi to ide na nervy do prdele. Prestaň, Oli, s tebou sa nehrá. Tomi, správaj sa pekne k svojmu bračekovi, áno? Dobráci, prestaň, Oli, do prdele.